Dolný Kubín sa stal ďalším miestom na mape inovácií. V meste otvorili nové regionálne centrum Inovia, ktoré má podporiť kreatívne nápady, podnikanie a rozvoj moderných technológií. Slávnostné otvorenie centra bolo v utorok 24. júna. Dolný Kubín vnímame ako také srdce Oravy a je tu veľa zaujímavých ľudí. Aj či už na stredných školách sme sa s nimi stretli, vidíme tu zaujímavých podnikateľov a našli sme tu veľmi dobrého partnera, s ktorým sa podarilo otvoriť toto regionálne centrum. Regionálne inovačné centrum v Dolnom Kubíne je už v poradí tretím. Pred Dolným Kubínom ho otvorili už v Liptovskom Mikuláši a v Martine. Inovia sa už viac ako 3 roky venuje podpore malých stredných podnikateľov, podpore startupov, ale väčšina tých našich služieb je robená zo Žiliny. A práve sme si uvedomili, že na to, aby tí podnikatelia mali tú príležitosť otvorenú, aby nemuseli si za tým dochádzať do tej Žiliny, tak sme si povedali, že treba sa aj k ním priblížiť a preto sme aj v Dolnom Kubíne. Sme radi, že sa nám to takto podarilo prilákať tu do Dolného Kubína a že budeme tak bližšie k tým poznatkom všetkým a tým možnostiam predbojovania sa hlavne na tom českom blízkom trhu, kde to už majú skúsenosti dlhoročné a práve to aj ten kolega, ktorý dneska prednášal, tak spomínal, že nič nemusíme vymýšľať, niečo všetko už je vymyslené a tak skúsme sa len stretnúť, poradiť, porozprávať a určite niečo z toho vystane. A dneska sme už aj začali, mali prvé také stretnutie priamo s podnikateľom Kubína a myslím, že to bolo dosť úspešné. Že bol až zaskočený tým, že ako, kde sa môže posunúť, ako dokáže dostať takú ponuku, ktorú predtým ani to nenapadlo. Žilinský kraj vsadil na dlhodobú udržateľnosť a systematicky podporuje inovačný ekosystém s regionálnymi centrami, ktoré budú slúžiť ako kontaktné miesta pre inovátorov, podnikateľov, študentov a všetkých podnikavých ľudí. Poskytnú podporu pre rozvoj ich nápadov, chýbajúcu odbornú expertízu a prepojenie s podobne zmýšľajúcimi ľuďmi z iných regiónov Slovenska i zo zahraničia. Keď sme zriaďovali Inoviu, bolo to teda v Žiline a mali sme naozaj neskôr zámer, že pre celý Žilinský kraj. Ale ako začala Inovia fungovať a začala vytvárať tú spoluprácu s firmami a so zaujímavými združeniami v regiónoch, ukázalo sa, že naozaj že ten potenciál v jednotlivých častiach regiónu veľmi silný. A preto aj Inovia prišla s projektom a sme radi, že teda bol aj podporený, ktorý nám vytvára také regionálne huby aj v jednotlivých častiach nášho kraja. Takže zástupca Oravy bude zatiaľ v Dolnom Kubíne. Regionálne centrum Inovia sídli vo vynovených priestoroch Space Coworking so sídlom na Janoškovej ulici, kde už pôsobia aj iné firmy. Takže z pohľadu budúcnosti ide o udržateľný priestor s potenciálom pre spoluprácu a networking. Som veľmi rád, že v rámci Žilinského samosprávneho kraja vzniká takéto inovačné centrum aj na Orave a sme o to radšej, že je v Dolnom Kubíne. Práve aj vďaka takémuto priestoru vzniknú podmienky na to, aby mladí ľudia mohli rozvíjať svoje zručnosti, zakladať si vlastné firmy, existujúce firmy, aby mohli nachádzať partnerov alebo príležitosti, možno uplatnenie pre svoje schopnosti a pre to, čo vedia robiť, aj na väčších trhoch. A o tohto si sľubujeme lepšie príležitosti, najmä pre mladých, pre ďalšiu generáciu ľudí, ktorí v tomto meste budú žiť, tvoriť ho a ďalej rozvíjať. Regionálne centrum je otvorené každý pracovný deň od 8. do 16. hodiny. Záujemcovia o spoluprácu a využitie služieb môžu kontaktovať regionálneho zástupcu priamo v centre alebo telefonicky na uvedenom telefónnom čísle, kde získajú všetky potrebné informácie. V pláne je otvoriť aj ďalšie centrá. Na rad príde Kysucké centrum v Čaci a ďalšie pribudne na Hornej Orave. Otvorenie 5 regionálnych centier v Žilinskom kraji je súčasťou projektu Koordinovaný systematický inovačný rozvoj Žilinského kraja, ktorý realizuje inovačné centrum Inovia. Ide o 5-ročný projekt, ktorý je spolufinancovaný z programu Slovensko a Európskej únie.